Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás pri sledovaní dnešného výučbového videa, v ktorom sa dozvieme, ako počítam priemernú teplotu vzduchu. Možno podľa toho nadpisu sa ti natíska taká otázka, že vieš čo, a bude to naozaj matematické video, však teplota vzduchu to je niečo spojené, dajme tomu možno s geografiou, hej, možno ešte s niečím iným, ale môžem ťa ubezpečiť, že áno, bude to mať dosť dočinenia práve aj s matematikou. Práve už aj z toho prvého slova, že priemerná, áno, čiže budeme tam pracovať určite s nejakým priemerom, konkrétne s priemerom aritmetickým. Ak by si sa chcel viacej dozvedieť, napríklad, čo to je aritmetický priemer, aký je rozdiel medzi aritmetickým a váženým priemerom, pretože viete, že možno napríklad pri tých známkach, ktoré vám vyučujúci zapisujú do elektronickej žiackej knižky, tak tam možno, že oni nevyužívajú len aritmetický priemer, ale že napríklad priradia každej známke nejakú váhu. A práve na vysvetlenie slúži toto video, v ktorom sa zaoberám rozdiely medzi aritmetickým a váženým priemerom. To znamená, že v čom sa odlišujú, v čom sú možno výhody aritmetického, výhody toho váženého priemeru. Jo? No, priemerná teplota vzduchu. Prvé čo, priemerná, o tom som debatoval, teplota. Pokiaľ viem, že sa jedná o teplotu, tak nezabudni, že keď ti bude vychádzať nejaká hodnota, pridať k tomu správne jednotky. To znamená, v našom prípade, v našich nejakých končinách slovenských, českých, a dokonca aj srbských, čo som mal možnosť vidieť, kde vlastne v rámci sledovanosti týchto videí máme aj nejakých fanúšikov zo Srbska. Takže udávam v stupňoch Celzia. Áno? No, teplota vzduchu. Priemerná. V dnešnej dobe už toto meranie prebieha samozrejme odlišnými spôsobmi, ako prebiehalo v minulosti. Práve z toho dôvodu, že my máme k dispozícii rôzne digitálne prístroje, ktoré sú schopné vyhodnocovať v podstate stále. Áno, neustále vyhodnocovať teplotu vzduchu. Tie údaje sa zaznamenávajú a následne sa z toho spočíta veľmi jednoduchá priemerná teplota vzduchu. Áno? Pretože tie digitálne prístroje v dnešnej dobe už naozaj majú neobmedzené kapacity, sú schopné samozrejme tú teplotu vyhodnocovať stále na základe nejakého zberu tých údajov, následne ich vyhodnotiť a vyhodiť z toho v podstate len jedno jediné reálne číslo, ktoré nás zaujíma. Áno? No, lenže geografovia v podstate, keď chceli počítať, alebo meteorológovia, keď chceli počítať nejakú priemernú teplotu vzduchu, tak na to je vlastne uvedený taký veľmi jednoduchý vzťah. Pretože v rámci našej matematiky ono je v podstate bezpredmetné, aby my sme spracovávali tie údaje napríklad každú minútu. Áno? Prípadne ja neviem, každých 10 sekúnd, každú hodinu a tak ďalej. Pretože my by sme tých údajov za tie minúty mali strašne veľa. Pretože už len keď sa zamyslíš, tak vieš, že jeden deň má 24 hodín, každá tá hodina má 24 minút, čiže keby sme tie údaje mali zbierať po minúte, tak by sme tých údajov mali strašne veľa na to, aby sme to spočítali klasicky, matematicky. Počítač by to samozrejme zvládol. Čiže na to, aby my sme zvládli počítať priemernú teplotu vzduchu, ja si ju označím ako T, tak vlastne meteorológovia, geografovia majú v rámci rôznych učebníc zadaný takýto vzťah, že oni spočítajú teplotu vzduchu, ktorá je o 7 hodine ráno, plus teplota vzduchu, ktorá je o 14. po obede a plus dvakrát teplota vzduchu, ktorá je o 21. čiže o 9. večer, vydelia to štvorkou. Áno? Zase, čo sa ti na tom nejakým spôsobom nezdá, alebo čo sa ti do toho natíska? Že no dobré, ale však ste hovorili, že však tie údaje sa zberajú v podstate stále. Áno, pri tých elektronických prístrojoch samozrejme je tam ten zber údajov častejší, čiže ten výsledok je samozrejme relevantnejší. Toto v podstate aj dnes ešte tento spôsob sa samozrejme môže používať. Využíval sa hlavne v minulosti, nájdete ho v rôznych učebniciach geografie, prípadne nejakých vysokoškolských učebniciach. Takýto vzťah, áno. Ešte jedna taká odchýlka, možno, že prečo už tento vzťah postupne ide do úzadia v porovnaní napríklad s minulosťou, je okrem tých prístrojov, ktorých som spomínal, je to, že ešte napríklad vieme, že sa mení čas, áno. Že v marci sa vždy posúvajú hodinky o hodinu dopredu a zase na konci októbra sa posúva čas o hodinu dozadu. Čiže toto je braný ako keby ten stredoeurópsky čas, ano, v rámci tých 7.14.21. Keby tam bol ten stredoeurópsky letný, tak na to nájdete na internete veľmi takú ostrú polemiku, že sa tam berie 8.15.22 alebo 6. 13 a 20, áno, nejakým spôsobom sa tam všetci stále dohadujú. Čiže tento vzťah je platný v podstate pre ten stredoeurópsky čas, áno, klasicky, ako keby
inak označený ten zimný. Hej? No, zase, prečo o 7, o 14, o 21? Pretože to sú ako keby také hodnoty, ktoré by ti dali samozrejme tú relevantnejšiu hodnotu tej priemernej teploty. Ale na to, aby ti to dalo relevantnú hodnotu, tak je tu dvakrát započítaná tá teplota vzduchu o 21. Čiže teplota vzduchu o 9. večer. Práve z toho dôvodu, pretože my vieme, že počas toho dňa sa tá teplota vzduchu rôznym spôsobom mení, kolíše a tak ďalej. Tak na to, aby nám vyšla pokiaľ možno v rámci tohto vzťahu relevantná nejaká odpovedajúca hodnota, tak preto je tam ten čas, alebo tá teplota o 21. zarátaná dvakrát. Delím to 4. Prečo? No pretože je to klasický aritmetický priemer. Tu mám jednu, druhú, tretiu, štvrtú hodnotu, vydelím to 4. Niečo konkrétne mi vyjde. Áno. No a taká otázka, že keby ja som zisťoval a meral tú priemernú teplotu vzduchu, dajme tomu počas toho dňa, že nie že každú hodinu, ale každú minútu, áno, tak ja by som to samozrejme delil niečím takýmto, 60x24, pretože viem, že mám 24 hodín, každá tá hodina má 60 minút. Čiže ja keby som meral, alebo ten prístroj by meral tú teplotu vzduchu každú minútu, následne by to vydelil týmto vzťahom, tu by som mal samozrejme strašne veľa hodnot, tak by som sa teraz pýtal na to, že ktorá tá hodnota by bola podľa tvojho názoru presnejšia? Táto alebo táto? Vždy je jasné, že aj vašim vyučujúcim sa jednoduchšie uzatvára známka, pokiaľ máš tých známok viac, áno? Takisto. A tá známka je samozrejme relevantnejšia. Pri teplote vzduchu je to v podstate podobné. Ľahšie, alebo teda väčšiu vypovedajúcu hodnotu má samozrejme tá teplota vzduchu, ktorá je vypracovaná z viacerých údajov. Tu je v podstate vypracovaná len z troch údajov. O 7, o 14 a o 21. Pričom túto jasné, že tam beriem dvakrát. Kdežto túto by bola vypracovaná no 60x24, koľko to je? 1440, myslím. 6x4 je 24, 2 mi zostali, 12 plus 2 je 14, áno, 1440. Čiže tu by sme mali až nejakých 1440 údajov, z ktorých by sme my následne vyhodnocovali tú teplotu vzduchu. Čiže jasné, že tento druhý by mal nejakú takú vypovedajúcejšiu hodnotu. Ale samozrejme, na to, aby ja som si písal 1440 krát do zošita, každú minútu to sledoval, tak je to nereálne. Áno, čiže preto, ak by sme sa chceli v škole stretnúť s nejakým výpočtom priemernej teploty vzduchu, tak mal by som mať samozrejme menej údajov. Prípadne, ak by som mal nejakú tabuľku a chcel by som to zistiť, no tak samozrejme, ja by som si zobral tieto tri hodnoty, pričom túto tam musím zobrať dvakrát, vydelil by som to 4 a vyšla by mi nejaká priemerná teplota vzduchu. Áno, nezabudnem na záver uviesť tieto teplota vzduchu, čiže stupne Celzia. Možno trošku iné. Výučbové video, v ktorom sme prepojili matematiku, priemerná, geografiu s meteorológiou a tak ďalej, teplota vzduchu. Hej? Samozrejme, dnešná doba už je iná, plná moderných technológií, kedy už aj v podstate ten výpočet alebo to zisťovanie, tie jednotlivé merania sú jednak presnejšie, častejšie, ľahšie sa vyhodnocujú, pretože to všetko väčšinou robia počítače. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto trošku špeciálneho, odlišného videa. Verím, že si sa zase niečo nové v rámci matematiky, možno aj v spojení s geografiou naučila. A v ďalších videách sa na vás budem samozrejme opäť tešiť. Nezabudnite ma sledovať na tomto YouTube kanáli, Facebooku Matikar.sk a Instagrame Matikar.sk, kde postupne pridávam rôzne novinky, zaujímavosti, informácie o tom, čo plánujem s týmto YouTube kanálom robiť. Prípadne, čo robím po svojom klasickom voľnom čase, pokiaľ nejaký je. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa. Ahoj.